Povedz mi, aké máš pocity. Mám veľmi zlé pocity. To ide do parku. Ja mám ide do parku, tak ja... Kristina ide nakupovať, ja vôbec nevnímam moje pocity. Už teraz sa ti venujem. Ale dobre? No, tak dávaj mi niečo. Poďme ma. No, čo? To akože teraz... No teraz máš povedať svoje otázky. Ja, tak aký máš pocit zo zajtrajška? Veľmi zlý. Prečo? Ešte som si nevybrala, čo si oblečím. Ja, tak ale podľa mňa čokoľvek si oblečie. Už mi dochádzajú nápady. Odchádzam. Ja chcem odchádzať. Ja chcem odchádzať. Ale ja. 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 Ale ja.